Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu, kde si povieme o mojom 30 kubíkovom jazierku a o tom, ako sa oňho starám, respektíve aké činnosti vykonávam pri starostlivosti o jazierko. Ahojte, volám sa Ľudovít Šimčák a som majiteľom firmy Jazierka Šimčák. Ponúkame komplexné služby v oblasti jazierkovej technológie, jazierok a jazierkových rýb. Zároveň máme aj vlastný e-shop, v ktorom nájdete širokú ponuku produktov na zhotovenie a servis záhradného jazierka. Ponúkame návrh a realizáciu a servis jazier. Každoročne realizujeme import a vlastnú produkciu kojkaprov a iných jazierkových rýb. Takže v tomto jazierku sa v zime nenachádzajú žiadne ryby, nakoľko mám zimnú obtchovňu a keďže v jazierku mám cenné kusy, tak nechcem nejak extra riskovať nejaké problémy, tak ich stiahujem dovnútra, čiže v zime sa o jazierko nestarám. Keď tam boli v minulosti ryby, tak som robil to, že som zabezpečil dieru v ľade, kontroloval som chemizmus vody počas zimy a taktiež som aj sledoval raz za 2-3 týždne, ako sa vlastne ryby pod tým ľadom správajú. Na jar, keď skončí zima a rozhodnem sa, že idem spustiť jazierko, tak vykonám následné činnosti. Skontrolujem filtráciu, ktorú samozrejme zapnem, urobím preplach potruby, pozverám po okraji vláknitú riasu, ak sa po zime v jazierku nachádza, a spustím kolobeh, cirkuláciu. Zapnem aj UV lampu, aby sa voda prečistila, pretože väčšinou po zime je voda zelená. A následne, keď sa oteplí, tak vypnem UV lampu a aplikujem štartovacie baktérie. Pokiaľ je vláknitej riasy viac a teplota je už priaznivá, tak aplikujem 1, maximálne 2 dávky katapondu. Je to prípravok proti vláknitej riase a to je celé. Keď nastúpia vyššie teploty, tak do jazierka vypustím svoje ryby a následne vlastne už pozorujem, ako sa sezóna rozbieha. Ako môžete vidieť, mám nainštalované aj automatické krmítko, takže hneď ako vypustím ryby, krmítko naplním krmivom a nastavím si nejaké dávkovanie. Samozrejme z jary je tých krmných dávok menej, v lete, keď je teplejšie, je tých dávok viacej. Keď je už filtrácia spustená, ryby sú v jazierku, všetko beží, tak mojou úlohou je kontrolovať akurát, či náhodou sa neupchal kanál v bubne. To znamená, že mám bubnový filter, z ktorého odtekajú nečistoty, tak či náhodou sa nezaniesol ten kanál, aby nedošlo k tomu, že nečistoty nebudú mať kadeľ odtekať. Robím preplach rúr a doplňam krmivo do krmítka. Každým dňom prídem k jazierku a pozorujem, či sú ryby OK, ako sa správajú, či nie sú náhodou poškodené, či náhodou niečo sa nedeje. Ak prebehne výter, tak to tiež sledujem, lebo to ovplyvní trošku chemizmus vody. Keď sa už sezóna blíži ku koncu, príde jesenné obdobie, tak vtedy znížim dávku na automatickom krmítku, kedy krmím podľa toho, aká je teplota vody. Keď sa už ochladí, odstavím filtráciu, ryby zlovím zaťahovou sieťou, šetrne ich preniesiem do interiéru, odstavím, ako som spomínal, komplet filtráciu, vyčistím, čo treba, preplachnem novú vpust, preplachnem skimmer, následne skontrolujem bubnový filter, všetky časti, či je všetko OK, odstavím to tak, aby v prípade nejakého silnejšieho mrazu sa nič nepoškodilo. Strojovňu mám zakrytú, takže v podstate nie je riziko premrznutia. No a čakám, kým príde nová sezóna, aby som sa mohol v jazierku znovu opäť tešiť zo svojich kojkaprov. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný deň.